Takže ahojky, ja som Speeder 501 a ja vás vítam u tohoto videa, kde som vás chcel pozvať na náš nový channel. Áno, máme nový kanál Minecraftový, jeden to tam napísal do popisu. Teda písal tam, že by sme to mohli spraviť. Teraz ten koment uvidíte na obrazovke, takže sa pozrite, odkaz budete mať v popise videa. A jak vidíte, konečne mám webkameru zapnutú, už ma budete vidieť vo videách. A samozrejme som tu aj zdaní. A vyrobil som také menšie logo, snad sa vám bude páčiť. Takže ja sa s vami pre tento diel rozlúčim, ak sa vám video páčilo, dajte like, koment, čo si o tom myslíte a na ten channel dajte aj subscribe, ale aj na tento channel dajte subscribe. Takže ja sa rozlúčim a ahojky!